Ahoj, vítam vás u tohto videa z hry Alicia Online a je to prvé video z tejto hry na mojom YouTube kanále, takže by som vám chcela tak nejak predstaviť môj účet a ukážem vám, akých koníkov mám. Nie som na tom nejako úplne super a nemám ani nejaký vysoký level, pretože som to teraz dosť dlho nehrala. Ale rozhodla som sa, že by bolo celkom fajn túto hru znovu začať hrať a natáčať z nej nejaké videá. Takže tu môžete rovno vidieť, pod akým menom si ma nájdete na tejto hre. Budem rada, keď mi pošlete nejaké žiadosti o priateľstva, lebo tých priateľov to zatiaľ moc nemám. No a tu dole môžete vidieť, že som na úrovni 16. Čiže to asi nie je moc super, ale naozaj ja som tú hru teraz nehrala asi tak pol roka, takže viem, že je tu aj veľa noviniek, veľa aktualizácií. Ale tie ešte nemám tak nejak úplne preskúmané, takže ja viem zatiaľ iba o tom, že už je tu povolené takéto pripúšťanie. Akoby ten chov koní. A zároveň teda môžete robiť rôzne tie závody. A myslím, že sa tu ešte dá tak do nejakých akoby klubov alebo skupín, ale ja moc neviem, ako to funguje, takže budem si musieť o tom niečo naštudovať. Ale v tejto prvej časti som vám teda hlavne chcela predstaviť môj účet a tak nejak vám oznámiť, že budem natáčať videá aj z tejto hry. No a práve teda sedím na mojom úplne prvom koníkovi na tomto účte, ktorý sa volá Larisa. A vzadu sedí líštička Amy a tých zvieratiek tu pravda, že môžete mať viac, ale ja mám teraz zrovna na sebe túto líštičku. Tak vám to tu tak trošku predstavím. No, tí, ktorí túto hru poznáte, tak určite asi viete, ako to funguje. Proste ste tu na nejakom tom ranči, máte tu nejakého svojho koníka, postupne si ich pravda, že môžete buď vychovať, alebo kúpiť viac. No a hráte za postavičku. Čo sa mi tu páči je to, že môžete hrať za postavičku aj akoby dievčaťa, aj chlapca. A to napríklad, keď porovnám so Star Stable, tak v tom sa mi to zdá byť také lepšie. Tu teda potom máte nejakého detka Tomasa, ktorý vám dáva nejaké denné úlohy. Čo je ešte ďalšie super je to, že konečne je tá hra preložená do češtiny. Do slovenčiny teda bohužiaľ zatiaľ ešte nie je, ale myslím si, že všetci Slováci, čo hrajú túto hru, rozumejú úplne v pohode po česky, takže to nie je nejaký problém. Takže tu máme nejaké denné úlohy. A tu máme potom ohradu, v ktorej môžete mať koníkov. Ja tu mám teda dvoch. Mám tu Belle a Sprite. Týchto dvoch koníkov už mám naozaj dlho. Ja som tú hru a tento účet som si vytvorila pred nejakým časom, takže no, tí koníci sú v takom stave, v akom sú. Ale snaď teda ma neopustia, pretože asi viete, že v tejto hre, keď sa nestaráte o toho svojho koníka, tak vám môže ujsť. No a týchto dvoch som si teda dokúpila. Tých mám dokúpených. A dnes ale teda budem jazdiť na Larise. Chcela by som vám v tejto prvej časti ukázať aj nejaké tie závody pre tých teda aspoň, ktorí túto hru nepoznajú. A tak nejak vás s tým zoznámiť. Tu potom máte nejakú tú starostlivosť o koníka. Tu je aj to pripouštenie, ale do toho by som sa pustila asi až v ďalšej časti, keď si to trošku naštudujem. Ale myslím, že by sme sa mohli postarať o Larisu. No úplne, úplne hrozne sú na tom tí koníci, takže ja ich idem rovno takto nakrmiť. Pretože je to fakt, fakt hrozné. Strašne dlho som nebola na tej hre a úplne som akoby prekvapená, že tie kone tu mám ešte stále. Že v podstate ma neopustili tie koníky, pretože to v tejto hre vás teda opustiť môžu. Tak tu na vlastne môžete takto vyčesať toho koníka. Tu na ho ešte môžeme akoby poumývať. Toto dokonca môžete ovládať vy. Že ho takto proste poumývate. Kým sa vám nenaplní kurzor. Potom ešte máme kartáž na hrivu.
A čo som vám ešte zabudla povedať je to, že vlastne ten charakter, tá postavička, za ktorú hráte, tak si ju môžete prispôsobovať podľa seba. Dáme mu asi ešte jesť. Môžete si tú postavičku prispôsobovať podľa seba, môžete jej zmeniť vlasy, oblečenie, ale všetko je teda za nejaké tie peniaze, ktoré sú v hre. A v tejto hre sú to konkrétne teda mrkvičky. Ako sa dostanem teraz späť? To the ranch, ok. V tejto hre sú teda peniaze akoby mrkvy a za tie mrkvičky si to kupujete. Ja ich mám 5100 a môžete si kupovať veci na trhu, takto keď si kliknete na trh, tak tu máte buď koňa, na koníka si môžete kupovať nejakú výstroj, tu máte všelijaké sedlá, tu je nejaké nové dokonca. O, to vyzerá divne. Wow, toto je krásne, to je tiež nejaké nové, myslím. Proste takéto rôzne výstroje, oni vám potom pomáhajú pri tých závodoch. Toto je nejaký nový celý set tento. Tu vám aj ukazuje, že je to novinka nejaká, podkovy, štíty. A potom aj na postavu si tu môžete dávať všelijaké oblečenie rôzne, vlasy, tieto sú nové. O, tie vyzerajú trošku divne. A moja postavička má teda tie dlhé blond a zatiaľ na iné nemám, takže nebudeme nejaké kupovať. Ono sa vám to aj postupne otvára s tými úrovňami, keď získate väčší úroveň. Tu máme potom nejaké jedlo, čistiace potreby pre koníkov a môžete si tu, myslím, kupovať aj kone. Aj kone sa tu dajú kupovať, ale všetky sú tu akoby v takej jednej farbe. A potom tým pripúšťaním vlastne, keď si ich chováte, tak si asi otvárate nejaké iné farby. Tak ideme na ranč. A OK. Tu máme potom aj nejaké drahokamy, to sú myslím nejaké špeciálne peniaze, čo sa kupujú za normálne klasické, ako normálne peniaze, proste cez kartu. Takže to asi ja zatiaľ kúpať nebudem. Tu máme potom taký podstavec a na ni si vlastne môžete dávať vyliahnuť vajíčka, z ktorých máte tieto zvieratka. No teraz ho práve nevidno. Ale tieto vajíčka zbierate počas nejakého závodu a tu sa vám potom ukazujú zvieratka, ktoré už máte nazbierané. Ja vám ich teda môžem ukázať, ktoré mám zatiaľ ja. Ja mám zatiaľ tieto. Dosť mi ich teda ešte chýba. Tu máte rôzne oblasti, z ktorých tie zvieratka akoby zbierate. Ja ich nemám zatiaľ moc, ale tak nejaké vajíčka sa pokúsim nájsť na tých závodoch. Tu máte potom chat, globálny, alebo akoby iba na svojom ranči. No, väčšinou sú tu teda zahraniční, čo tak pozerám, ale občas sa tu nájdu aj nejaký, no tu je akurát jeden nejaký Čech. Ale aj Slováci sú tu niekedy. No a do týchto ovečiek, keď niekedy nabúrate, tak oni proste vám dajú peniaze, keď do nich búrate. Oni sú potom aj nahnevané a môžu sa na vás nahnevať a bežia za vami. Wow! A máme z nich peniaze. A čo je ešte také super je to, že tie kone môžu lietať, ale oni nelietajú tak, že akoby si to sami dáte a proste vám môžu lietať, ale oni letia iba vtedy, keď sú nejako vysoko, že nejako vysoko skáču, napríklad teraz. Pozrite, on teraz takto krásne letí. Tu máme nejaký portál, zatiaľ asi iba do iných rančov. Zatiaľ sa, myslím, nedá ísť do nejakých iných oblastí. No a čo tu ešte také máme? Potom sú tu aj nejaké iné postavičky, okrem toho detka je tu nejaký zajac. Videl sil si mne. Trénuj si dovednosti díky biehu a skoku kolem ranče. Udelej to více zábavnej tým, že na cestu pridáme nejaké balónky. Takže tu vlastne môžete trénovať u tohto zajačika. A potom tuto hore máme nejakú ďalšiu postavičku, myslím. Tam si tiež u nej môžeme niečo prečítať. To ovládanie je tu trošku také iné. Nejaká Juna. Přeji si, aby na ranči bylo více zvířat. Byla bych moc ráda. Čím více zvířat máš, tím více práce zabere se o ne postarat. S tebou si nedělám žádné starosti. Takže asi nejakých viac zvieratiek tu môžeme mať. Ona tým myslí asi tie zvieratka, čo sa vyliahnu z tých vajíčok, ale nie som si úplne istá. Alebo možno tu môžeme mať aj nejaké úplne iné zvieratka, neviem. Alebo možno myslí iba teda kone. Tu máme potom nejaké
prasiatko apríl. Padání bez otevřených očí je to... Je krásny výhľad na oblohu, že plachtení by tady bylo dech perovci. Tvoj koň sice nemôže letať, ale môže sa vznášať. Když skočíš klavesou I, tak zmačkni I ešte jednou. Potom tvoj koň udelá dvojitý skok. Aha. Ono nám tu hovorí vlastne o tom, že ten náš koň teda môže lietať, ale ja si tu ešte v nastaveniach nastavím, aby sa skákalo medzerníkom. Skákať. Mám tu ten space. Tak neviem potom, prečo mi tam ukazovalo to Ičko. To asi majú tak nastavené. Nevadí. A ideme si tak teda asi nejaký ten závod. Čo vy na to? Závody sa robia tak, že tu si myslím kliknete hra. O, ešte som vám chcela ukázať toto. Tu máte potom ešte kolónku ranch. A to znamená, môžete navštíviť náhodný ranch, môj ranch alebo správa zariadenia. Tu si môžete potom kupovať aj akoby zdokonalovať si ten svoj ranch. A tu získavate za to nejaké body, myslím. Ale tiež na to musíte mať otvorené buď nejaké tie úrovne, alebo musíte mať na to aj nejaké peniaze, myslím. Alebo iba úrovne? Ja som si teraz istá. Neviem, ako si to tam môžem nastaviť. Alebo že by to tam už bolo, ten krik? Toto si ešte budem musieť trošku naštudovať. Aha, potrebný materiál nám tam ukazuje, preboha, neviem rozprávať. Potrebujeme na to jeden krystal. To je asi tento drahokam. Ten teda neviem, ako sa získava. To musíme na to asi otvoriť nejaké levely. Tak, a potom tu máme ešte tieto veci. A tu sa vám vlastne takto ukáže akoby taký váš inventár alebo skriňa. A môžete si tu dávať rôzne oblečenie. Ja tu mám zatiaľ iba tie šaty, nohavice, teda šaty, sukňu, nohavice a ešte takéto tričko tu potom mám. A nechám si asi toto. A potom tu mám ešte vlasy. Tak. A klobúky iba túto prilbu. Ale tu si asi nepotrebujeme dávať. Tak. No a ideme si dať teda ten race. Takže dáme si hru. A tu máme tréning, návod a závod. A závod to je... To sa môžeme vlastne pridať do nejakých skupín s ľuďmi, ktorí práve hrajú online. A jednotlivá magia, tímová rýchlosť. Toto vám vlastne ukazuje, že všetky tieto sú plné, takže tam sa nemôžete pridať. Ale tuto... No, už je to zabrané. Tak dáme sa napríklad sem potvrdiť. To nás tam teraz pripojí a môžeme závodiť s nejakými náhodnými ľuďmi, čo sú tu. Tuto môžete vidieť. Tak. Teraz sa zahají štart. Wow, aké majú krásne kone. To už sú zrejme hráči, ktorí už proste majú tu aj nejaké svoje tie erby. To vyzerá. Nejaké štíty. Tu si potom môžete vyberať nejakú mapu. Mapu vždycky, myslím, vyberá ten, kto vyhral. Wow, tak toto je úplne luxusný set tento. Wow. My sme tu také chudiatka, ale nevadí. Ja už som to strašne dlho nehrala, takže neviem, ako mi to pôjde. A určite teda niekedy by som chcela urobiť z Alicie aj stream. Takže ak by mal niekto záujem, tak potom môžeme dať aj nejaké stretnutie na hre. Neviem, ako tie stretnutia tu fungujú, ale myslím, že môžete sa chodiť navštevovať na svoje ranče, takže by sa to asi nejako dalo. A tu je nejaké vajíčko. To musíme získať. Tak, ešte sme čakali, kým sa vlastne všetci pripoja. No a ideme na to. Ja som už aj zabudla, ako sa tu driftuje, lebo tu nám môžete vlastne... Je to tu trošku také iné, ako si to pamätám. Je to trošku iné. Teraz neviem, či mám driftovať, či sa tu driftuje X-kom. Si to tam musím v tých klavesách potom nastaviť. Ale toto napĺňatko, čo je dole, akoby, ten kurzor, tak ten si teda nepamätám, že by tu bol. Takže tomu moc nerozumiem. A získali sme vajíčko. Teda myslím, že sme ho získali, či ho získal niekto iný.
Som si to ani nevšimla. Som sa pozerala tam dole na ten kurzor. Neviem, čo znamená ten kurzor, sakra. Som to už fakt dlho nehrala. Ja som to teraz zapla po dlhej dobe a hneď som to išla natočiť, takže a musím si to proste nejako naštudovať aj s tým pripúšťaním. A neviem, ako sa driftuje. Ono tu na do tých zakrút musíte trošku akoby driftovať, aby sa vám ten... Tu je... A nie, to nebolo vajíčko. Kde bolo to vajíčko, sakra? Tu je. Ó, oh, wow, to je krásne. Máme vajíčko, dáme si ho potom hneď. Neviem... A X-kom sa tu... X-kom si vlastne môžete... Alebo teda podľa toho, ako si to nastavíte vy. Toto tu... Vôbec neviem, ako tu mám driftovať. Tak môžete akoby zrýchliť. Tam sa vám naplňa nejaký kurzor. A keď zbierate buď tie pierka, myslím, alebo aj tie podkovičky, tak sa vám to naplňa. Oh. No, budeme asi poslední, pretože nevyzerá to proste dobre. Sú tu nejakí silnejší hráči, takže... Ale to nevadí. Ja si to nejako nastavím inak. Ježiši. Nastavím si to nejako inak v tých nastaveniach a pozriem sa na to driftovanie, lebo ozaj tu na do tých zakrút proste treba, aby ten kôň zadriftoval, inak to proste nebude dobré. No a ani neviem, či stihneme dobehnúť, sakra, my ani nestihneme dobehnúť, poď. Ó, dobre, v neposlednú chvíľu. Čo, my sme štvrtí? Wow. My sme štvrtí. A oproti tomu, aké mali oni... Aj tá tabulka sa ukazuje inak. Wow. A získali sme 490 mrkvičiek. Super, sme boli v nejakom týme. No a teraz vlastne, keď chcete opustiť, tak dáte zase tu the ranch. Akoby opustíte tu ten závod. Wow, to bolo super po dlhej dobe bežať ten race. Ja si tu ešte pozriem tie skratky. Klávesnica, dopredu spomaliť, doleva, rýchlosť, sklus. To si dáme trebárs. To cotrlo bolo dobre, to cotrlo si nechám. Rýchlosť magie alt. Nechám si to tak, ako to je. A som nevedela, že to je to cotrlo, som to úplne zabudla. Tuto si môžete vlastne nastaviť vek. Tak to si nastavím. A tu máte potom nejaké... tu máte potom nejaké ešte nastavenia. To si potom ešte tiež všetko pozriem. Ale aspoň takto na úvod som vám proste tú hru chcela ukázať. Bola to aj trošku taká informačka o tom, že budem natáčať videá z tejto hry. Takže dúfam, že sa vám to páčilo, táto prvá časť. A určite teda do budúcna môžete očakávať aj viac videí z tejto hry. Ja si ešte naštudujem o tom nejaké info, lebo aj to pripúšťanie, aj to všetko, tak moc sa v tom nevyznám. Aj teraz, keď som bežala ten race, tak je to nejaké úplne vynovené, nejaké pomenené. Ono, tá hra vlastne ešte nie je úplne akoby v... Myslím, v tej plnej verzii, že stále sa tam niečo dáva, nejaké novinky, aktualizácie. Takže každú chvíľu je tam niečo nové. No a tu sa s vami rozlúčim. Takže ak sa vám páčila táto časť, nezabudnite ju ohodnotiť lajkom alebo komentárom. A my sa uvidíme na budúce. Ahoj!